Bože, pomôž mi, aby som tieto krížovky zvládol a čo najrýchlejšie vylúštil. Krava na 7 po španielsky. Manuela. Lietajúci tanier na 3. Ani jedno není na 3. Pán Farad. Vydrž, dieťa moje. Ženská časť tela na 4 a začína to P a končí na A. Peta? Nemáš gumu? Oče, musím sa vyspovedať. A akého hriechu si sa dopustila, dieťa moje? No dobre, tak za chvíľu som naspäť aj s rozhrešením, dobre? Počkaj tu. Pán Boh pomáha, aj Gregor. Pán Boh uslíš. Nevieš čo dával starý kaplán za orálny sex? Neviem ako vám, ale mne dával tatránku.